Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám iba jeden život, žiadnu napovedu a raz je toľko bodov za správnu odpoveď. Ako sa nazýva odbor botaniky? Drevina. Dendrológia sa zaoberá drevinami. Čo nepatrí medzi disciplíny v ľahkej atletike v hode? Granát, disko, ešte granát. Aký štát je oranžovou farbou? Veľká Británia. Šanca získať životy späť. Kedy sa konali prvé zimné olympijské hry? 1924. Dobre. Som myslel, že to bude krátke video, ale predlžuje sa. Čo nie je súčasťou nového zákona? Nový zákon. Pentateuch. Vypočítaj rovnicu. Takže mám tam mačka krát 2 plus pes. Traja psi takýto, dáme, že buldoci, sú 3. Takže jeden pes, keď to bereme ako násobenie, buldok, dajme tomu, že bude 1. Takže tu máme 4 mačky plus 1 sa rovná 11, takže 4 mačky sa rovná 10. Nie, mačka plus 4 plus 1, tak to mám počítať. 4 plus 1 sú 5, to dám na druhú stranu, bude 6. Takže mačka by mala byť 6. A ešte ten obyčajný pes. To je tu, 6 x 2 je 12, tak obyčajný pes by mal byť 5. A šítam to dokopy, 7 plus 5 je 12. Dobre. Ktoré zviera nepatrí medzi ostatné? Štyri nohy majú všetky, okrem sliepky. Tá má dve nohy. Nesprávne, nepatrí tam líška. Líška nie je domáce zviera. Dá sa to aj tak. Ale išlo to aj cez tie nohy. Švajčiarsko, Helvetia, toto. Čo znamená, čo je v doma, čo je v dome, nie je problém. Všetko začína na C. Od konca C je v domie. Čo je doma, nie je. Dom je tam bolo. Čo je doma, nie je pre mňa. Merkur, Venuša, Zem, Mars, Jupiter. Spartakiadný vrah. Iži straka. Toto je Írsko. Kanár. Víťazstvo 6-0. Kto si zahral roli klobovočníka? Johnny Depp. Názov filmu. To sú Nespútaný Django. To sú okna, obvyklý hanebný pán Artik Motr. Pulp Fiction. Netuším, čo to môže byť. Pulp Fiction. Čo to je? Gavnery. Že strieľajú, no. Možno. Živočích, rosnička, červeno oka, to by som dal. Rosnice. No teraz asi to bude nejako po štvorcoch 13, dobre. 27. Trump, Mars, Dickens, Roosevelt, Marold, Freuda dáme. Fiktívne vytvorenom svete, Stredozem.
Stará kniha Biblie, Noémová archa. Genesis bolo dosť na začiatku. Zatačka vpravo. Edward Kelly. Alchymia. Proteíny sú bielkoviny. Čo sa dostane k potrave, ktoré zjedná? Ideme na hyenu. Hyena sa tam nedostane. Lev. Lev. Môže byť ani on. Lev. Vyzerá, že ani lev sa tam nedostane. Že by iba tiger. Vyskúšame, dobre. Hepatocit niečo s pečienkou, pečienková bunka, sever, koľko stupňov, štvorci 360, motýl 4 alebo 5, larva a niečo ďalej, dáme 4, dobre. Živočích, panda, chapan, lenochod, má dva prsty.